mysli? Čo ste taký vyštafírovaní? Práve ideme z oficiálneho pohrebu tvojho menovca. Míňo zomrel? Áno. Ale to je ale prekvapenie. A čo sa mu akože stalo? Ho zabil. Hrt, trt. Ten má pohreb zajtra. Míko, ale ja ho nemôžem ani pochovať. Oficiálne, vieš? Iba neoficiálne, lebo šéfka zakázala. No a pritom to bol šampión a ja ho musím pochovať ako nejakého bezdomovca po nejakú škarpu. Pritom to bol šampión a mal ma rád. Chlopi, tak vám poviem, že originál mi hierco stiska, jak pšika zabil. To je také nespravodlivé. A taký to bol dobrý, taký fajný pšik. Ty buďte koric! Ty buďte koric! Lebo pôjdem na tú výstavu a dovedem krdel takých chrtov a zavrem ťa s nimi vo vyšetrovni. Môj chrtok. Chlapi, horšie je, že teraz nemáme žiadneho psa, ktorý by nás reprezentoval na pretekoch. Áno. Áno. Perinko. A to čo je toto? No čo to je? No tak pôvodne to mali byť stejky, no ale rozhodol som sa, že tento psík nás bude reprezentovať. Miňo, čo, ten nedobehne ani po peršu za krutu. Ale čo, nedobehne ani po peršu za krutu? Lenže Miňko to má všetko vymyslené. Aha, Ferinko. No? Pred pretekmi mu strčíš túto feferónku do zadku. Dobre. A on bude tak šprintovať, že tí chrti ostatní budú pri ňom ako spomalený film. Dobre, Miňko, to ja idem a hneď to vyskúšam na lúke, dobre? Počkaj, to... Ferinko, vieš čo? Zober si jednu aj pre seba. Vieš, keby ti náhodou niekde, jak sa hovorí, odbehol. Dobre, Miňko, dobre, idem hneď. No poď ty, môj šampión, poď.